V prvom bode pristúpime k voľbe zapisovateľa. Za zapisovateľku navrhujem pani Piatrkovú. Takže by sme mali hlasovať o zapisovateľke. Kto hlasuje za pani Piatrkovú? Konštatujem, že všetci hlasovali za. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Cincíka a pani Novosedliakovú, ak s tým súhlasia. Takže môžeme hlasovať. Kto hlasuje za pána Cincíka a pani Novosedliakovú ako za zapisovateľov zápisnice? Overovateľov, pardon. Ja sa ospravedlňujem, predsa len vediem prvýkrát schôdzu. Takže pokiaľ náhodou urobím nejaké chyby aj neskôr, tak mi to prosím odpustite, budem sa snažiť zlepšiť. Konštatujem, že za overovateľov boli zvolení pán Cincík a pani Novosedliaková. A pokračujeme voľbou členov mandátovej komisie. Za členov mandátovej komisie navrhujem pána Pišného a pána Baleju, ak s tým súhlasia. Kto je za? Konštatujem, že všetci prítomní boli za a konštatujem, že za členov mandátovej komisie boli zvolení pán Pišný a pán Baleja. Ďalej budeme pokračovať voľbou členov návrhovej komisie. Za členov navrhujem pána Smika a pána Cipára, ak s tým súhlasia. Kto je za? Konštatujem, že všetci prítomní sú za a konštatujem, že za členov návrhovej komisie boli zvolení poslanci pán Smik a pán Cipár. Ďalším bodom schválime program zasadnutia. Program bol poslaný spolu s pozvánkou a mám návrh na rozšírenie programu. Prečítam tento rozšírený program. Správa mandátovej komisie o overení platnosti voľby starostu a poslancov. Ďalej, určenie zástupcu starostu. Potom poverenie poslanca obecného zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva. Ďalší bod, určenie a schválenie poslancov vykonávajúcich sobašné obrady. Ďalším bodom, zriadenie komisí obecného zastupiteľstva. Prerokovanie výšky platu starostky obce. Návrh zásad odmeňovania poslancov, vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra obce a informácia o činnosti starostky obce. To bude diskusia a záver. Má niekto doplňujúce návrhy? Môžeme hlasovať za program. Kto je za program obecného zastupiteľstva? Konštatujem, že všetci prítomní boli za. Chcem oboznámiť poslancov s nahrávaním a zverejnením nahrávok zasadnutí obecných zastupiteľstiev. Nahrávanie a zverejnenie nepodlieha schvaľovaniu poslancov, ale považujem nahrávanie a zverejnenie záznamov zo zasadnutí obecného zastupiteľstva za prínosné z viacerých dôvodov. Je to transparentnosť. Viac ľudí bude mať možnosť vidieť obecné zastupiteľstva a čo sa na zastupiteľstvách deje, čo sa schvaľuje. Rozprávala som s viacerými starostami, ktorí už obecné zastupiteľstva nahrávajú a zverejňujú a vlastne nestávalo sa u nich vôbec napríklad pohádali poslanci alebo iní poslanci, ktorí by napríklad chceli hlasovať len preto, že aby urobili tomu druhému napriek, tak hlasovali tak korektne, ako majú, pretože to občania vlastne videli. Potom, ako sa začali zverejňovať záznamy, si rozmyslel, či nezahlasuje za dobrú vec a ľudia to uvidia. Tiež to malo vplyv na kultúru jednania, toto asi nie je náš prípad, dúfam, v budúcnosti, ale tiež spomínali, že prestali hádky a vulgárne vyjadrovanie po tom, čo sa záznamy začali zverejňovať. A ďalším dôvodom je, že sa už nestane to, že by boli pochybnosti o uzneseniach, či boli odhlasované a v akom znení.
Ďalej poprosím pána poslanca Pišného, aby nás oboznámil so správou mandátovej komisie a o overení platnosti voľby starostu a poslancov. Jedna z povinností mandátovej komisie je práve overiť platnosť zloženia sľubu zo strany starostu a zo strany poslancov. Sú tam vlastne stanovené povinnosti, ktoré myslím, že môžeme konštatovať, že tak ako novozvolená pani starostka, ako aj novozvolení poslanci obce zložili sľub v súlade so zákonom a menovanie je právoplatné. Ďakujem. Pristúpime k určeniu zástupcu starostu. Chcem poslancov obecného zastupiteľstva oboznámiť s mojím rozhodnutím a s mojím výberom zástupcu starostu s radou poslancov obecného zastupiteľstva. Rozhodla som sa ponúknuť túto funkciu pánovi Smikovi. Pôsobí v obecnom zastupiteľstve už dlhšie a dokonca pracuje ako kontrolór a hlavný kontrolór v obecnom zastupiteľstve, kontrolór v iných obciach. Dokonale ovláda legislatívu, samospráv, pozná, ako sa s niektorými problémami vysporadovajú v iných obciach. A jeho skúsenosti, rozhľad a rozvaha budú možno dobre doplnené, niekedy možno aj v dobrom brzdiť moju energiu a ambície. A verím, že si budeme rozumieť aj ľudsky. Tak, preto som poprosila pána Smika a som rada, že prijal moju ponuku. Ďalej by som rada poverila poslancov obecného zastupiteľstva zvolávaním a vedením zasadnutia obecného zastupiteľstva. Za poslancov obecného zastupiteľstva, ktorí budú oprávnení zvolávať a viesť zasadnutia, navrhujem zástupcu starostu pána Smika a s poslancov pána poslanca Michala Pišného, ak s tým súhlasia. Ďalej, za poslancov... Môžem do toho vstúpiť. Ja si myslím, že aj ten prvý, aj tento druhý návrh treba odsúhlasiť. Áno. Ja by som uznesenia, môžeme dohovoriť, uznesenia, môžeme. Uznesenie číslo 1. Obecné zastupiteľstvo v kláštore pod Nevom. Za A. Berie na vedomie. Za prvé, výsledky volieb do orgánov samosprávy obce. Za druhé, vystúpenie novozvolenej starostky obce. Konštatuje, že novozvolená starostka obce magistra Erika Titulová zložila zákonom predpísaný sľub starostu obce. Za druhé, zvolení poslanci obecného zastupiteľstva Jan Baleja, Jan Cincík, František Cipár, Andrea Meriačová, Milan Mizera, Viera Novosedliaková, Michal Pišný, Ľudovít Smik a Pavol Štrba zložili zákonom predpísaný sľub poslanca obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie číslo 1. Konštatujem, že všetci prítomní sú za. Ďalšie. Uznesenie číslo 2. Obecné zastupiteľstvo v kláštore pod Žnievom. Za A. Schvaľuje zapisovateľa zápisnice Martu Piatekovú. Overovateľom zápisnice je Jan Cincík, pani Novosedliaková. Návrhovú komisiu zložení Smik, pán Cipár. Mandátovú komisiu zložení Michal Pišný, Jan Baleja. Za druhé, program rokovania obecného zastupiteľstva dňa 2.1.2015 o doplnení o určení nástupcu starostu obce, návrh zásad odmeňovania poslancov, vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra, informácie o činnosti starostky obce. Za B. Berie na vedomie správu mandátovej komisie o overení platnosti voľby starostky a poslancov obecného zastupiteľstva. Za druhé, informáciu starostky obce o určení Ľudovíta Smika, poslanca obecného zastupiteľstva za zástupcu starostu obce. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia číslo 2. A uznesenie číslo 3. Obecné zastupiteľstvo v kláštore pod Žnievom poveruje poslanca magistra Michala Pišného zvolávaním a vedením zasadnutí obecného zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odstavec 2 prvá veta, odstavec 3 tretia veta, odstavec 5 tretia veta, odstavec 6 tretia veta zákona číslo 369 1990 zbierky
o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Kto je za prijatie tohto uznesenia číslo 3? Konštatujem, že všetci prítomní sú tak. Ďalej budeme pokračovať. Poslanca, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva. Za poslancov obecného zastupiteľstva, ktorí budú oprávnení zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva. Pardon, ja sa ospravedlňujem, mám trému ešte. Áno, tak. Musíme teraz ideme za ďalším poslancom vykonávajúcich občianske obrady. Navrhujem zástupcu starostu pána Sníka a z poslancov pána Baleju. Má niekto iný návrh? Môžeme, ak s tým súhlasia. No ja to uznesenie, ale treba tam ešte povedať, že týmto obradom, že ostatné náležitosti toho uznesenia pre 4 rokov ostávajú v platnosti, čo sa týka termínu a miesta vykonávania obradu. Lebo to tu budem hovoriť tak, aby sa vedel, o čom to bude kontaktuje. Takže návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v kláštore pod Knihom za A poveruje poslancov obecného zastupiteľstva inžiniera Vitovita Smíka a Jana Baleju vykonávaním občianskych obradov. Za B konštatuje, že uznesenie číslo 5 zo dňa 22.12.2010 ostáva v platnosti. Mám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Konštatujem, že všetci prítomní sú za. A ešte k tomu vlastne zostáva v platnosti to uznesenie číslo 5 z 22.12.2010, ktorým boli určené sobašné dni a sobašné miesto. Ďalej prístupíme k... Prosím? Piatok a sobota. Zriadenie komisí obecného zastupiteľstva a voľba ich predsedov. Ja by som najprv povedala takú moju predstavu o komisiách a udeli sa aj zmeny. Rozdelila sa jedna komisia na dve, takže už ich budeme mať 5 a prečítala